V dnešnom podcaste, 24 podcaste zamierime do Afriky. Aj tam totiž pôsobia slovenskí lekári a pomáhajú tam, všade tam, kde je treba. No a jedným z takých lekárov je naša dnešná hostka Monika Paločková. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som tento podcast nazval, že Misia Afrika. A z toho, čo o vás viem, aj z toho, čo sme sa rozprávali už kade-tade, mám pocit, že vám čierny kontinent tak prirastol k srdcu. Uh, to asi áno. Pôsobila som teda aj na uh, iných projektoch, konkrétne aj teda v Európe, v Albánsku. Uh, pomáhala som tam, kde je bolo treba, ale v Afrike som sa zdržala najdlhšie, uh, skoro dva roky, a to teda v Burundi, Južnom Sudáne a v Kenii. Čo si vieme predstaviť pod tým slovom, že projekty? Pôsobila som na projektoch. Akých? Sú to väčšinou už zabehnuté nejaké projekty v rozvojových krajinách, takže jedna sa o rozvojové krajiny, kde organizácia, cez ktorú pracujem, čo je Vysoká škola Sv. Alžbedy pod gestiou pana profesora Krčmeryho, vybudovala alebo podporuje už nejaký fungujúci teda projekt. Takže buď sa jedná o nemocnicu, alebo kliniku, ambulanciu, alebo celý komplex s nejakým rehab centrom, ktoré sa stará o deti z ulice, školy, školy, rôzne malnutričné centra pre podvýživené, pre podvýživené deti, HIV centra, tuberkulózne centra, takže takto komplexne to nazývame projekty, pretože to nedá sa len teda o zdravotnícke zariadenia, ale komplexne to zahrňuje všetky potreby komunity. No podľa toho, čo hovoríte, je tam naozaj, že roboty habadej. Mňa len celkom zaujíma, vy ste kedysi v nižšom veku, nepomení, že v mladosti, lebo mladá ste stále, ale v nižšom veku boli, že modelka a teraz lekárka, rozvoj, rozvojová pomoc Afrika a tak ďalej. Ako to vlastne vznikol tento taký ten prerod? ten prelom, ten prechod. Modeling som začala robiť, keď som mala 17, odišla som do Milána, tam som strávila, myslím, že prvýkrát nejaké 2-3 mesiace a takto som chodívala každý rok. Každopádne bola to taká skôr brigáda, ešte počas vysokej školy som mala nejaké kontakty na dizajnerov, takže, takže som cestovala hlavne do Milána, inak tak skôr po Európe, Monako myslím, hlavne, hlavne Thalián. A možno to bol taký dobrý štart aj do tohto afrického môjho života, pretože som bola tak nejak vyslaná z toho môjho, z takej mojej bubliny z Volenskej. Ja som z Volenčanka, kde som žila 17 rokov v nejakom komforte a zrovna som bola vyslaná na miesto, kde som sa musela pohybať sama. Zodpovednosť bola len na mne. Musela som sa naučiť jazyk a, a musela som sama na seba cestovať. Takže určite to bola dobrá skúsenosť možno aj do tej Afriky, pretože na mnohých mi tak som sa ocitla sama kolekárka, takže som sa musela vedieť nejak vynájsť. takže možno bol tento prechod, alebo... Práve, to, že... práve, že to je, to je či... taký ten zaujímavý kontrast, lebo svet modelingu je krásny, nablískaný, všetko úplne, že úžasné a zrazu bum, prídete do nejakej africkej dediny, kde ľudia žijú v hlinených chatrčiach, to je obrovský kontrast. Viete, čo musím povedať, že som bola oveľa viac šťastná v Afrike, ako ja som šťastná kdekoľvek. Určite aj, aj keď som robila modeling, som bola šťastná, ale taká naplnená a e, s pocitom zmysluplnej práce a vôbec e, takého skutočného zmyslu života určite v tej Afrike to naplnilo moje očakávanie viacej. Už len preto, že som tam mala možnosť znásobiť svoje talenty, ktoré, mám, ktoré som dostala z hora, Nejak využiť svoj potenciál, kreativitu, ako som vravela, tie projekty sú také komplexné, takže nielen v tej lekárskej oblasti, ale vo všetkých ďalších, tak, tak to vám priniesie naozaj taký pocit využitia oveľa väčší, ako len keď sa prechádzate pomola a prezýkate mm -hmm. šaty. A akým spôsobom ste sa vôbec dostali k tomu, že sa budete zaoberať týmito rozvojovými projektmi? Je jasné teda, že keď ste lekárka, tak ste študovali vysokú školu medicíny, ale predsa len nie je to také jednoduché, že ja si teraz spomeniem, že idem do Afriky, idem pomáhať. Sí. poviem takú, teraz ma napadla taká, taká, vtipná historka z mojich promocí, ktoré boli v Prahe. A tam profesorka, keď nám gratulovala študentom, ktorí sme úspešne absolvovali, Karlovú univerzitu, tak sa každého pýtala, a vy kam kolega? Tak, tak niekto povedal chirurgia, niekto ginekológia. A pýtala sa mňa, pogratulovala mi, pýta sa, no a vy kam kolegyne? Tak vrajím, že ja do Afriky. Takže ja som... <l boiler> to už vtedy ste vedeli, že pôjdete do Afriky? Vtedy som vedela a ja som vôbec nevedela, aký lekár chcem byť. Ja som vedela, že chcem ísť uh, pomáhať niekto, niekde do rozvojových krajín. Nebola to konkrétne Afrika. Bola som uh, pripravená vycestovať kamkoľvek ma vyšlu. Ale uh... Ale aký obor medicíny chcem robiť, som nevedela. Jednoducho som vedela, že chcem robiť toto v medicíne a potom sa nejak vyšpecializujem možno po Afrike. Uh, takže ten, tá myšlienka sa zrodila už počas medicíny. Bola som v kontakte s pánom profesorom Krčmerim a z Vysokou školou Svetej Alžbety, ze ktorou som nakoniec teda aj vycestovala. A oni vám v... nehovorí, že vnúkli tú myšlienku. To zrejme muselo vo vás nejako dozrieť, že ne nejdem teraz pôsobiť do najmodernejšej nemocnice v Česku alebo na Slovensku, ale cítim potrebu, že pôjdem pomáhať tým ľuďom, ktorí často možno prvýkrát videli injekčnú strejkačku. Pre mňa je veľmi veľkým vzorom pán profesor Krčmery, jednak ľudským a jednak profesionálnym. A možno aj kvôli nemu som sa rozhodla pre obor infektológia, pretože on je vlastne odborník infektológii, mikrobiológii. Takže on bol taký impuls k tomuto oboru aj k tejto práci. Veľmi dlho sledujem jeho prácu. Jeho taký výrok, ktorý ma oslovil a možno to bol taký ten klíček, že áno, toto je správne rozhodnutie, bol výrok... A, keď sa Boha pýtaš, Bože, kde si, že je na svete toľko chudoby a toľko zla, Boh odpoveda, a kde si ty? Tak toto ma tak veľmi oslovilo, okrem iného, celá tá jeho práca je neskutočne záslužná. To, aký on je veľký človek vo svojom obore, ale pritom celú tú slávu pokoril na, na úkor týchto projektov. A je to taká veľká osobnosť, ale tak veľmi skromná a pokorná, ktorá dosiahla tak strašne veľa. Je to pre mňa neskutočne inšpiratívne a prišlo mi, že táto práca má zmysel. Tento človek má naozaj zmysel na tomto svete a chcela by som byť možno... 2% ako on, ale ak by som bola aspoň 2% ako on, tak, tak určite ten život aj pre mňa bude mať veľký zmysel a snad nie len pre mňa. Že on bol takým, takým veľkým impulzom a jednak teda pochádzam z rodiny, mám obrovské šťastie a veľký dar od Boha, že mám milujúcu kompletnú rodinu, ktorá sa tiež venuje charitatívnym záležitostiam, odkedy od, od, ich vnímam, jednak v našej farnosti sú aktívni a taktiež na našej charitativnej aj vôbec babička napríklad sa venuje dlhé roky, desiatky rokov sa venuje rómskym komunitám v Jarovniciach, čo je jeden, jedna z najväčších rómskych poznáme, osád. Poznáme. Áno, ona ich tam vyučuje náboženstvo, pripravuje na, na sviatosti, na manželstvo, na, na prvé sväté príjmanie. Čiže možno to máme trošku aj v rodine a ja som to potiahla na iný kontinent. <laughs> veľmi, veľmi zaujímavé, inšpiratívne. Hovoríte, že ste infektologička, lenže aspoň teda ja si to tak predstavujem, keď prídete naozaj do tej... Afriky, do toho Burundi alebo Južný Sudan a tak ďalej. Tam asi nefungujete, že ja som infektologička, ja riešim len infekčné choroby a dajte mi pokoj s ostatnými vecami. Určite nie. V Južnom Sudánii som dostala napríklad na starosti uh, detské oddelenie. Uh, takže vo všetkej pokore sa snažíme uh, jednak s knihou v ruke denodene, keďže nie je internet všade dostupný po, uh, po nemocnici. A keď sa dostanem na internet, no tak robím si konzília s uh, lekármi na Slovensku, čiže uh, odfotím ránu, čo si o tom myslíte, ako by sme <laughs> mohli túto ránu manažovať. A naozaj tak varíme z vody, um, pretože áno, uh, tá práca v apri v Afrike je taká multidisciplinárna. Nikto sa vás nepýta, aký obor ste. Jednoducho tam príde pacient a riešite ten problém, ktorý má. A uh, určite čím dlhšiu prax máte na, uh, v rozvinutých krajinách, uh, to znamená, že čím dlhšie sa môžete učiť od tých skúsených kolegov v nemocnici, tým viacej môžete priniesť aj... aj potom do toho rozvojového projektu. No a ten lekár, ktorý nemá toľko skúseností, ako napríklad teda ja nie som v praxi lekárskej tak dlho, no tak, tak samozrejme snažím sa veľa študovať a plus teda komunikovať s miestnymi kolegami, čo sú teda naozaj veľmi šikovní ľudia. Od nich sa veľa viete naučiť jednak praktického. Majú s tými diagnozami miestnymi, majú oveľa väčšie skúsenosti než vy, takže aj oni vám vedia poradiť. Vy im zase viete priniesť späť z Európy, im viete priniesť nejaké nové guideliny, nové odporúčania, tak už sa to či dávno takto, ale toto je lepšia liečba. Takže určite sa takto navzájom a tá, tá kooperácia je veľmi dôležitá aj s miestnymi. A práve to mi prípada, že to je celkom dobrá prax pre toho lekára práve v takýchto eh, nie až takých pohodlných podmienkach, by som povedal. Naozaj prítete do styku s, ho, s hocičím, čiže tie skúsenosti potom môžete zužitkovať aj tu na Slovensku potom. Uh... Mám ten pocit. Nemyslím, či to tak naozaj je, ale teda ako to vnímate vy tak na Slovensku vnímam, tu treba striktne liečiť podľa EBM, Evidence-Based Medicine, medicíny založenej na dôkazoch. A snažíme sa tu liečiť čo najmenej empiricky. To znamená zacieliť tú liečbu čo najpresnejšie na základe, povedzme, ja ako teda z oboru infektológia tie infekcie na základe kultivácií zacieliť liečbu. Kdežto v podmienkach Afriky nevždy môžem urobiť to vyšetrenie tak podrobné, aby som vedela presne určiť napríklad mikroorganizmus, ktorý spôsobil nejakú chorobu. Čiže skôr tam teda pracujem empiricky, pokrývam širokospektrými antibiotikami nejaké infekcie, keď neviem za celý toho patogéna, takže Um, je, to, uh, je to také, tá, tá medicína je všade iná, ale uh, určite, určite áno, v Afrike viacej využívame uh, oči, uši, ruky, lebo nemáme zobrazovacie metódy. Uh, takže je to dobrá prax, pretože zase späť na Slovensku už si veľmi zvykáme na ten luxus, že namiesto toho, že po, dobre popočúvame pacienta, spravíme regen, ktorý nám povie, aká je diagnoza pacienta. Takže možno sme tak spohodlnili, lebo máme, máme to vlastne dostupné. Alebo ho pošleme na magnetickú rezonanciu. Čiže niečo v Afrike, zrejme v mnohých mestách asi môžu len snívať o takýchto prístrojoch. Určite áno. V Burundi sme mali jediný CT prístroj a jedinú dialýzu na celú krajinu v hlavnom meste a zrovna ja som pôsobila 4 hodiny autom od dialýzy. Takže keď mi prišiel pacient, ktorý potreboval akú dne dialýzu, tak jednoducho proste sa k ní nedostal. 4 hodiny áno. cesty. Burundi je, myslím, to je menšia krajina ako Slovensko? Polovicu, rozlohou, áno, rozlohou. Áno, áno, je o polovicu menšia než Slovensko, ale má raz toľko ľudí, ale nie je tam infraštruktúra ako u nás v diálnice, takže nedá sa tak rýchlo dostať do hlavného mesta a hlavne tu ľudia nemajú peniaze na také drahé zobrazovacie metódy. Mm. Mala som pacienta, ktorý mal, myslím, mal nejaké nádorové ochorenie, potreboval zobrazovaciu metódu a skladala sa mu na to vyšetrenie celá dedina. A dostal sa k nej potom? Dostal sa. Posklavali sa? Ano. Aspoň, ano. že to malo dobrý koniec. Stalo sa vám tam niečo, že ste sa stretli s niečím ako lekárka teraz, myslím, že pozeráte na to, ja neviem, na toho pacienta, na tú ránu alebo na tú chorobu a netušíte, že čo to akože má byť? Že, že vás niečo dostalo do úzkých? Určite áno. Určite áno. Teraz si nespomínam na nejakú konkrétnu situáciu, ale, ale áno. Akože, uh, lekár sa učí celý život a kor taký mladý ako ja, uh, nie je šanca, aby som sa uh, v doterazšej praxi, čo je vlastne som 4 roky po škole, aby som sa stretala so všetkými diagnózami. Uh, takže preto práve sa snažíme, ak som si nie istá, a na to pacientovi mi záleží, čo by malo teda každému lekárovi, tak je vždycky lepšie sa spýtať niekoho, pretože tým sa aj sám učíte a tomu pacientovi lepšie pomôžete. Čiže konkrétny prípad ma teraz nenapadá, ale, ale samozrejme to bol každý deň, ma niečo prekvapilo, že som videla niečo, čo som nikdy nevidela. Poďme sa teraz trošku o tých ľuďoch. Ja viem, že je to také možno veľmi zjednodušujúce, že Afrika, Afrika nie je celok, to sú tiež štáty, niektoré sú rozvinutejšie viac, niektoré menej. Ja neviem, spomínali ste, že Burundi uh, patrí medzi tie menej rozvinuté krajiny, ale pôsobili ste aj v Kenii, čo je moderná africká krajina, čiže to sa veľmi porovnávať nedá, ale predsa len uh, keď ste tam prvýkrát prišli, ak, aký ste mali pocit? Pamätáte si to? a nie, je, že je veľmi špinavá. <laughs> Hlavné mesto je uh, také uh, zaprášené, uh, často vidíte len tam každé auto, ktoré drží, tak jazdí. Tak mm -hmm. Niečo ako STK tam nefunguje, čiže tam sa vália kúdoli čierneho dymu z tých autobusov Matatu. Sú preplnené Takže ľudia vypadávajú z nich. To mi písala jedna moja sledovateľka na Instagrame, že, že keď bola ona v Kení, no tak išli týmto autobusom až niekto sa zavážel na dvere a vypadol aj s tými dverami vonku. <hý> Takže je to, taká, je to taká divočina. Je to stále, je to civilizované oveľa viacej, než povedom, sme Južný Sudán alebo Burundi, je to naozaj rozvinutejšie, aj tá infraštruktúra, veľa sa tam investuje, ciest sa tam veľa, uh, veľa stavia, ale každopádne tie pravidla sú stále africké, takže mm -hmm. Uh, chaos, v dvojprúdovke idú štyri auta vedľa seba a ešte ide aj po chodníku, aj po kanáli, všade proste kde sa dá a ešte aj do protismeru ide jedno. <laughs> Takže treba si zvyknúť na ten chaos, ale, ale v podstate to patrí ku Afrike a myslím si, že to nikoho neprekvapia každý s tým počíta s takým niečím. Mm -hmm. Akí sú Afričania ako pacienti? Ako vás brali ako lekárko? Konkrétne v Kenii mali veľkú dôveru. Často sa pýtali, že chcú ísť na ambulanciu, kde je muzungu. To je Beloch. Čo to je? Aha. To je Beloch. Takže mali veľkú dôveru ale musíte im aj ukázať nejaké schopnosti, že to nie je slepá dôvera. Takže oni si medzi sebou odovzdávajú informácie. Ja som bolo muzungu, vyliečil ma, takže chodia k nemu ty, pretože ten vyliečiť. Ale nie je to slepá, slepá viera. A veľmi záleží na tom, do akého sa dáte aj postavenia vy k ním. Je veľmi dôležité, aby ste sa nesprávali veľmi kolonialisticky. Tak prišiel som sem a teraz môžete byť radi, že som prišiel. Mm -hmm. Ani príliš súcitne, že no, proste ty si tak... Chudob, chudáčik, taký áno, ja chudáčik presen, chudobný, no. že keby som ja neprišiel, no tak si nemáš ako poradiť. Ideálne je sa dať do, do pozície, kde ste na rovnaký úrovni ako oni. Jednak je to benefit pre vás, pretože... Uh, Lepšie sa vám spolupracuje s tým miestným personálom, vyvíjate si tú kolegialitu, naozaj takú, takú zdravú, kde ste, kde ste kamaráti, oni majú potom väčšiu chuť s vami spolupracovať. No a vytvárajte si proste priateľské prostredie, v ktorom sa máte dobre a v tom si užívate aj ten mimopracovný čas. Takže, takže ideálne proste sa dá do takej pozície, že ste k ním veľmi blízko, nie ste nadradení veľmi nad nimi a potom ten vzťah funguje dobre. No vo vašom prípade je trošku problém, že nadradený nad nimi lebo teda prezradím, že ste mimoriadne, že mimoriadne vysoká. Ste vyššia, ako je taký tak zvyčajne, zhruba teda moja výška pra, približne. A ako vás vytrčali ste tam medzi nimi, lebo videl som zo pár fotografií, že okolo vás tamojší miestni ľudia a nad nimi sa týčite vy. Ako vás brali? tak určite som zaujala pozornosť a práve toto slovo Muzungu kričali, kričali veľmi často, aby, aby ma nejako oslovili. Ale poviem teda vtipnú historku, ako ma prijali v Južnom Sudáne, keď som prišla na miesto, kde som mala pracovať, čo bolo v Buši, v mestečku, alebo v dedinke Mapurdit, ktorá sa nenachádza ani na Google mapách, takže nedajte ju nikde. Tak bolo obdobie sucha a v ten deň, kedy som prišla aj tak bol hustý monzún. Okolo môjho auta, ktoré pristalo teda tam in the middle of nowhere, tak sa z, zgrupili Miestní a skandovali, kričali, o, tancovali, strašne sa tešili, objímali ma. A ja som teda vedela, že sa tešia na môj príchod, ale nevedela som, že to bude tak intenzívne. <sík> <Až> taká oslava. <sík> a kvôli vlastne ešte ničomu, lebo som žiadnu, žiadne schopnosti som ešte neukázala. No oni ma nazvali Nandeng. Ja som sa po určitom, že som sa dozvedela, že to znamená dažďové dievča. A oni o, teda verili, že ja som im priniesla dášť A od sa chodili pýtať každý jeden deň, kedy bude pršať. Ja som mi nevedela vysvetliť za tie tri mesiace, čo som tam bola, že ja som sa dažne že to bola náhoda oni si ma obľúbili kvôli tejto veci, takže... Takže dažďové dievčana, povedzte. A myslím, že, myslím, že uh, napríklad v tej Kenii uh, cítili tú, uh, tú vzájomnú spoluprácu, že ja veľmi, veľmi ďakujem slovenským a českým sponzorom, ktorí spolu so mnou vytvárali prekrásne, dôležité, hodnotné projekty v Afrike. Uh, čiže videli, že aj z našej strany je tam záujem im pomôcť, keď oni budú kooperovať s nami, pretože ja by som tam nevystávala nič bez ich pomoci. Uh, oni vedia kúpiť materiál trojnásobne lacnejší než ja. Čiže ja bez ich pomoci som nikde a oni bez našej pomoci tiež majú um, okrieštené minimálne tie finančné zdroje. Mm -hmm. Takže spolu so Slovakmi a Čechmi sa nám naozaj krásne veci podarili a spolu taktiež s miestnou komunitou sme dokázali vytvoriť veľmi pekné veci. Hovoríte, že nepodarí sami postaviť. Ja som čítal niektoré rozhovory s vami a to naozaj tá, to vaše pôsobenie v Afrike pri týchto rozvojových misiách nie je len o tom, že liečím ľudí, ktorí prídu za mnou. Vy ste tam farmu stávali, alebo škôl, školu a takéto veci. Áno, je to tak? Áno, áno. Uh, toto boli tie, také krásne projekty mimo lekárske. Uh, napríklad sa nám teda podarilo spolu so, s, spolu so, so sponzormi, uh, hlavne zo Slovenska a teda z Čiech, uh, vystávať farmu pre deti na základnej škole, uh, ktorá patrila Slamu Mukuru, to je druhý najväčší slam v Kenii. A uh, deti, ktoré bývajú v slame, nemajú možnosť žiadnej agrikultúry, žiadneho polnohospodárstva. Slam je plechová plantáž, jeden domček na druhom, sú tam také chorbičky medzi domčekmi, že, že ja som mala problém občas sa zmestiť bokom medzi mm. nimi, čiže nie je tam možnosť mať nejaké políčko alebo niečo chovať. Uh, ale zase realita je, že niekaždý si dovolí žiť v hlavnom meste po tom, čo doštuduje základnú školu, takže vracia sa naspäť na, uh, na nejaké dedinské prostredie. Čiže my sme chceli jedna. Tak uh, povedali sme si, že založíme farmu, ktorá bude mať dva teda, efekty. Jednak deti budú mať obohatenú stravu v škole, ktorá bola veľmi jednotvárna, jedli fazulu s kukuricou každý jeden deň, ktorá bola aj neveľmi dobre spracovaná, bola tvrdá, mali obmedzený čas na obed, čiže nevedeli ani niektorí dojesť to jedlo, rozhrísť ho, kým prestávka skončila a nemali ho samozrejme obátené. Mali sme veľa podvýživených detí v škole. Takže toto bola jedna časť, prečo chceme vystavať farmu, nakúpiť zvieratá a pestovať niečo ďalšie. A na druhú stranu sme chceli deti trošku stimulovať k tomu, aby sa naučili plne hospodárčiť. No nakoniec sa nám to podarilo práve uh, s našimi sponzormi, za ktorým veľmi, za, za ktorý, uh, a za ich pomoc veľmi ďakujem. A taktiež s požehnaním Vysokej školy Sv. Alžbety a profesora Kačmeryho, ktorý za mnou stal pri každom no projekte, ktorý sme sa rozhodli tam rozbehnúť. Nakúpili sme 320 sliepok, asi 12 ovečiek, kozy a začali sme pestovať na ploche 20 árov a naozaj doteraz tam funguje krásna farma. Čiže vidieť, že tí miestni si to osvojili a tá kontinuita tam je, vážia si to a ďalej to správujú. Takže doteraz dostávam správy a fotky, ako sa narodilo nejaké nové jahniatko. Tak... Wardok. Čiže máte ešte kontakty s tými africkými priateľmi Určite, a aj s verencami, dá sa to tak povedať. Uh, z toho z nášho doterajšieho rozhovoru to vyzerá tak, že tam tie rozvoje misie v Afrike, to je samý úsmev, všetko optimisticky šťastné. Nezažili ste tam chvíle zúfalstva také, lebo tam ste sa asi museli aj stretnúť s ľudským nešťastím, s chudobou a tak ďalej. Uh, asi do akej miery si to pripúšťate? Mm. Uh, keby ste chcel vnímať veľmi intenzívne to ľudské nešťastie, tak ho naozaj vidíte, akože, hlavne to materiálne, tak ho vidíte na každom kroku. Uh, ja mám taký prístup a myslím si, že ho majú obecne uh, naši, naši pracovníci a pracovníci profesora Krčmeryho, ktorí teda m, v porovnaní so mnou, akože sú úplne iné sa žijú tam, <laughs> naozaj zasvetili uh, životy tej, tej práci, sú to naozaj akože, obdivohodní ľudia. Myslím si, že máme takú tendenciu vidieť nejaký nedostatok, definovať ten problém, definovať riešenie a pracovať na tom riešení. Možno aj preto, že máme nejaký obmedzený čas, ktorý sa na tom projekte nachádzame. Pre väčšinu pracovníkov je to 3 mesiace, to je ten minimálny časový rámec, ktorý sa nachádza na projekte. No a uh, vedia, že buď sa túto dobu niečo spravíme, alebo nie. Čiže nie je tam úplne čas opúšťať sa a uvažovať nad tým, že uh, prečo je niečo také zlé, ale oveľa efektívnejšie je zobrať ten problém do rúk a niečo s tým robiť. A myslím si, uh, že tých pracovníkov, ktorých poznám od pána profesora Kačmeryho, tak či už pracujú na projektoch v na iných kontinentoch alebo na hraniciach, v kútoch teraz, tak sú to naozaj proaktívni, progresívni ľudia, ktorí uh, idú a sú... Činorodí, keď vidia nejaký problém. Mm -hmm. Takže možno aj to je nejaký boj proti tomu, aby ste sa odovzdali uh, nejakému zármutku alebo nejakému prehnanému súcitu. Spomínali ste materiálny nedostatok. O týchto chudobných ľuďoch sa hovorí, že napriek tomu, že nič nemajú, žijú možno v chatrčiach, sú šťastní, možno šťastnejší ako my. Je to naozaj tak? Z toho, čo ste zažili, tam. Cielenie, že by sa od rána do večera smiali, tak nepovedala by som, že majú ľahký život, to áno. ale určite neriešia zbytočnosti. To je podľa mňa veľký rozdiel od nás, že vnímame problémy, že sú problémy, aj ktoré ani nie sú problémy. A možno si aj nejaké problémy vytvárame a možno aj si chceme vytvárať nejaké problémy, tak... Také tak tak možno doba sťažovania sa. Viac sa sťažujeme, než by sme sa chválili mm -hmm. a viac sa kritizujeme, než by sme sa pozbudzovali. Možno niečo také. A tam, s, uh, tam som necítila uh, negativizmus, keď nebol naozaj na mieste. Takže tam problém uh, vznikol, keď bol naozaj nejaký existenčný alebo zdravotný problém, tak to bol problém, ale ostatné problém mm -hmm. nebol. Takže toto sa mi páčilo tiež také ako podnetné prostredie, že riešim iba tie reálne problémy, ktoré sú naozaj problémy. Áno, áno, Tento rozhovor nakrúcame vo vianočnom období. E, musím sa teda spýtať, Vianoce v Afrike ste zažili? Aké sú, ak, ak ste teda zažili? Jeden rok sa mi podarilo teda e, zostať v Afrike na Vianoce. E, Bolo to konkrétne v Kenii, takže v každej krajine to bude zase, zase nejaké iné. No a v Kenii sme teda boli na polnočnej svetej omši, ktorá bola tak neskutočne intenzívna. Bol preplnený kostol, ľudia stáli, sedeli všade, kde sa dalo, tak, tak boli. Celé to bolo neskutočne farebné, tie ich kvalitné africké látky a z toho ušité celé celé šaty spolu s, s, s nejakými klobúkmi a rôznymi doplnkami. Všetci tancovali v kostole, aj kňaz. Bola tam obrovská skupina zložená snaď zo všetkých hudobných nástrojov, ktoré poznáva. Bola to neskutočná radosť a obrovská energia. Ale teda musím povedať, že každá nedelná omša bola takáto. Nedelná omša v Burundi trvala, u nás trvá štandardne hodinu a v Burundi trvala 3 hodiny. Takže to boli také, také veľké slávnosti. Ale obecne v tých krajinách, ktoré sú kresťanské a v ktorých som sa ocitla, tak, tak Vianoce slávia možno tak trošku podobne ako my, že ten, ten, základ je tam rovnaký. Stretnú sa s rodinou, jedia viacej než normálne, ale určite je to tak Jedlo, že napríklad v Burundi sú to zemiaky s nejakým mesom a povedzme s rýžou, ale ani, aj to nie je štandard mm. ani len nedelného obeda. Takže na, to, na tie Vianoce to majú, srednú sa s rodinou a idú na polnočnú svetú omšu. A stromček? Majú. Asi nie všetci už v tej Kenii, tak tam áno, tam je to už akože častejšie, pretože tam sa miešajú rôzne kultúry z celého sveta, kor v tom Nairobi. Ale napríklad v Burundi teda tam to nebolo štandardom. Ale majú teda Vianoce ako sviatky, také ako sa patrí. Áno. áno. Oslavujš síce po svojom, ale je to... Sú, sú to pre nich teda sviatky, najväčšie sviatky roka, dá sa to tak povedať. Určite áno. Ešte jednu dôležitú vec by som možno chcel spomenúť. Viem, že sa zaoberáte aj projektom, ktorý umožňuje adopciu afrických detí. A teraz to nie je o tom, že niekto sa vyberie do Afriky, vyberie si malého pekného černoška a donese si ho domov. Je to trošku o inom, že sa dá pomáhať aj zo Slovenska deťom a ich rodinám. Akým spôsobom? Uh, uh, ďakujem za otázku a uh, uh, som veľmi rada, že ju spomínate. Uh, tento, tento projekt adopcie na diálku má v gesti naša pracovníčka Daria Kimuli, ktorá sa uh, vydala za uh, Keniana Nika a spolu založili prekrásny projekt základnú školu Sanfilip z Neri v Joske, čo je blízko Nairobi. A aktuálne tam študuje uh, 600 detičiek, ktoré sú vyťahnuté z takého najtežšieho sociálneho prostredia. Jednak sú to deti so slamou, sú to deti, ktoré sú fyzicky alebo psychicky týrané, sú to telesne postihnuté deti, deti na okraj spoločnosti Albíni, ktorí majú tiež také veľmi ťažké postavenie alebo horšie postavenie v Afrike obecne. Venujú sa teda takej skupine detí Bright and needy, takže deti, ktoré majú potenciál, ale nemajú možnosti a chodia teda teréne a naozaj zistiuje to, to ich prostredie, to ich nejaké zázemie a vyberajú deti do školy, ktoré následne sa snažia adoptovať niekomu v rozvinutých krajinách, hlavne teda Slovákom a Čechom, ktorí za nejaký malý poplatok um, je to naozaj neporovnateľne akože menšia investícia, než, než ktorú by ste museli venovať deťom na Slovensku, aby, aby vyštudovali, alebo aby sa im dalo študovať. Dokážu zaplatiť týmto deťom jednak školné, internát, teplú stravu trikrát denne, školské aktivity, mimoškolské aktivity a počas prázdnin deti, ktoré nemajú rodičov domov, nemajú sa kam vrátiť, tak aj nejaké prázdninové aktivity. Uh, taktiež tejto, tejto, v tomto areáli školy majú uh, vlastnú kliniku, čiže poskytujú aj zdravotnú starostlivosť, majú postihnutie na vozíku, takže sú to nejaké deti aj so špeciálnymi potrebami, pokrývajú úplne komplexne ich celé potreby. Uh, je to krásna pomoc, pretože vidíte progres na tých deťoch, prídu tam ako deti naozaj veľmi utlačené tým prostredím, v ktorom sa nachádzali, uh, nemajú dôveru v ľudí, boja sa, nevedia proste, čo ich čaká. Uh, a za rok, dva, tri vidíte, že tieti sú radosné, prosperujúce deti, ktoré majú úžasný školský priemer, dostanú sa na strednú školu, dokonca aj na vysokú školu niektoré sa dostanú. A dokonca máme študenta, ktorý sa dostal na medicínu na Slovensku. Wow. Takže sú to krásne úspechy, naozaj také hmatateľné, takže viete, že tá pomoc je uh, konkrétna, adresná, transparentná. A uh, k tomu aj taký, taký možno taký side effect je, že znižujete migráciu smerom k nám, pretože uh, tie... Tým deťom sa dá možnosť vyšudovať v ich krajine a uplatniť sa v ich krajine. Často tí deti je na strednú školu, ktorá je nejaká ukončená nejakým vyučným listom. Čiže oni už keď majú nejakú manuálnu zručnosť, majú nejaké remeslo v ruke, tak sa užívajú vo svojej krajine a tým pádom vlastne posúvajú aj tú svoju spoločnosť dopredu. Takže za mňa toto je veľmi pekná, veľmi pekná pomoc. A tým, že je to vlastne naša pracovníčka z Vysokej školske Alžbety, tak viem, že tá pomoc je maximálne trans transparentná, takže keď mal niekto záujem pomôcť týmto spôsobom, tak sa budeme veľmi tešiť. Určite to vyzerá byť ako veľmi e, chváli, alebo bohoľubá vec, tak sa to myslím hovorí po slovensky správne. Ale e, tam je ešte možno zaujímavý jeden taký fakt, že pri týchto adopciách naozaj to nie sú nejaké obrovské peniaze. Oni tam dokážu v tej Kenii urobiť zázraky za pre nás drobné peniaze, Takže 1-2 eurá a pre nich to je veľká pomoc. Nehovorím, že to je jedno, dve eurá, ale keď sa to tak nazbiera, tak... Určite áno. Je tam ako, že keby sme sa konkrétne bavili o tejto, o tejto problematike, tak je tam možnosť si adoptovať to dieťa, keby niekomu prišiel finančný príspevok vysoký, tak sa dá rozdeliť akoby tá spoluúčasť nákladov na dieťa medzi viacerých adoptívnych rodičov, alebo ak nemáte nejakých, vy vo vašom okolí, kamaráta, kamarátku, niekoho z rodiny, kto chce s vami adoptovať, tak si adoptovať kontaktujete, časť, časť, akoby nákladov pokrývate a Daria vám nájde ešte jednoho adoptívneho rodiča, že dá sa úplne varírovať no, či, či. na základe vašich možností, že určite sa nebáť osloviť s akoukoľvek podporou, keď ste ochotní, tak sa dá nájsť všade cesta. A je to naozaj krásna pomoc. Dostávame listy od našej Silvie, ktorú máme adaptovanú, tam má teraz 14 rokov, dostávame trikrát ročne plus vysvedčenia, komunikujeme s ňou cez WhatsApp, keď zavoláme Dári a porozprávame sa. Naozaj vidíme na nej, že ako som vravela, prišla do školy, ja som bola vtedy v tom období, som bola v Kenii, videla som, že to bolo dieťa, ktoré z veľmi ťažkého sociálneho prostredia nemá matku, otec umiera a žila v takom veľmi pochybnom prostredí. No a za tri roky, čo ju máme adaptovanú, tak je to úplne iné dieťa s víziou, že chce byť lekárka. Takže... <sík> to je dobrý pocit. Ešte jedna záverečná otázka. Kedy sa vraciate do Afriky? Uh, veľmi rada by som sa vrátila budúci rok a uh, tak, uh, tak zatiaľ to tak akože moje plány a plány aj niektorých pracovníkov Vysokej školy Svetá Alžbety sú, že by som sa vrátil v novembri a uvidíme, aké budú božie plány. <laughs> ja k tomu len tak pošepkám, že čakajú ju materské povinnosti. Ale o tom zále budeme rozprávať. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavý a inšpiratívny rozhovor. Držíme palce. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, vážim si to.